Jo, dnešok začíname netradične a to unboxingom, ale kým spravíme unboxing, tak vám poviem plán na dnešné video. Pravdepodobne nebude to asi že viac dní. Stretneme sa najprv s mojím bro Simply Jakub tu niekde na Instagram. Pôjdeme cvičiť neskôr, pôjdeme si vytepovať auto a pôjdeme sa niekam nájsť. Za celý týždeň sa stalo toto, keby chce niekto vedieť, prečo mám hviezdu na čele. Taký je život asi. Poďme na unboxing. Viem, že by tam malo byť niečo s ashwagandou, ale neviem, že v jakom skupenstve. OK, je to toto. Malo by to byť asi iba ashwaganda a nejaké veci k tomu. Antistres komplex, to je halus. Môžeme začať. Let's go. Tento vlog nabral divný spad, lebo som sa ocitol v strede pola a hádžeme hnoj. There's 1,000 ways to say this, but listen, because I'm only gonna say it once. You all saw that picture of my dad, and a lot of people don't know why I started working out. Only myself, and I told my mom today. Every day I would look in the mirror at the gym, I remember that picture. And it started out when I was, just getting started. And I envisioned myself being bigger, and I pushed myself, and I fought. Every day I pushed myself. And now you guys might not know that. Neviem vlastne ani, jak tento vlog dopadne, popravde som ho nechcel ani vydať, lebo neviem, jak to bude, ale v podstate ešte cvičíme. Za chvíľku pôjdeme preč. Dnešné odcvičenie hodnotím čisto 10 z 10. Podľa mňa to mal jesť príbor. No tak kamuško toto. No tak chlači 10, to je strašne dobré. Zatiaľ samé desiny. Chutí to je, ako keby mám zobrať auto a ísť šoférovať. Život, keď máš spoluprácu. Prinesol som si pomaranč a džus. Som si povedal, že pôjdem do auta a chcem rozprávať o pár veciach. A tou jednou vecou je to, že najväčšie klíše, ktoré podľa mňa už počul každý tak miliónkrát, a to je to, že nejsi sám v ničom, čo robíš. Nejsi sám ani teraz, keď toto pozeráš, a nemyslím iba fyzicky. Myslím aj to, že nejsi sám v tých problémoch, ktoré si myslíš, že si sám. Nejsi sám v tom, že si myslíš, že nejsi dostatočný, a nejsi ani sám v tom, že máš pocit, že si pozadu. Lebo napríklad to isté zažívam aj ja teraz. Že mám pocit, že som pozadu, že mám pocit, že... To je dobrý džus. Že mám pocit, že nie som dostatočný, či už tým, čo natáčam tu, alebo či už tým, aký som syn, alebo brat, alebo celkovo človek. A zrovna dneska mi niekto písal s tým, že, alebo v noci, že mu tie videá pomohli a tieto veci, za čo som vďačný, ale tiež mi tam písal ten človek, že má takýto pocit, že je sám a tak. Ale vo väčšine prípadoch tí ľudia, čo sa cítia sami, alebo čo cítia takéto zlé pocity, tak proste svet je nastavený, že sa to neukazuje. Vieš, že málo kto si takto sadne a začne rozprávať o tom, jak sa cíti zle. Že radšej lepšie a je radšej je, keď človek si sadne a začne rozprávať o veciach, čo spravil, v čom je dobrý, čo ho baví a v čomu teraz ide. Potom človek, ktorý to pozerá a není zrovna v tej istej pozícii, že možno má nejaký výkyv životný, lebo však život asi není iba o tom, že rovina, ale je to takáto dráha. A keď sa porovnávam, tak je to 10-krát horšie. Takže možno som chcel iba povedať to, že keď toto niekto pozerá a porovnávaš sa a máš pocit, že sa nikam neposúvaš, tak najdôležitejšie je asi to, že chceš a robíš preto niečo. A je jedno, či ti to ide tak rýchlo, jak niekomu, koho vidíš na internete,
a je jedno, či ti to ide pomaly, hlavné je, že sa posúvaš. Problém nastáva vtedy, keď si vyberáš byť sám a nie, že si sám. Lebo ty nejsi sám. Ty si pravdepodobne vyberáš byť sám. Vždy máš rodinu, vždy máš nejakého človeka na blízku, len možno ho prehliadaš, alebo si vyberáš nerozprávať o problémoch. A ten, kto rozpráva o svojich problémoch, tak si ďalej než ja. Tak si vyspelejší než ja. Takže už iba v tom máš naviac s človekom z internetu. Takže ukončím tento vlog. Tento vlog není dlhý, je to krátky vlog, ale bavilo ma to. Je to real. Sú tam nejaké dobré zábery, si myslím. Dúfam, že to niekomu pomohlo to, čo som rozprával. Ja idem zjesť pomaranč a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Pokračuj.